Vítajte opäť pri ďalšej časti zvedavých rodičov a tu sa venujeme alebo dostávame ďalším otázkam, ďalším trom otázkam, aby sme mali v tom konkrétnych tabulkách prehľad a nemuseli sa baviť s čítaním. Ja vám to prečítam a vy ste vybavení. Takže takto. Prosím, predstavte mi konzervatívne tradičné vzdelávacie prostredie. Rozsahom a formou je veľmi podobné ako v súčasnom školstve. V triede edutéke sú žiaci rovnakého veku. Subjektom vzdelávania je žiak. V triede je jeden učiteľ, ktorý učí a riadi celý vzdelávací proces počas jednej vyučovacej hodiny 45 minút. Učiteľ motivuje a hodnotí žiakov. Ak by ste pozorovali hociakú vyučovaciu hodinu v tomto prostredí, nespozorovali by ste takmer žiadny výrazný rozdiel v porovnaní s dnes typickou školou. Rozdiel tu však je. Je zásadný, ale skrytý. Škola si môže stanoviť vlastný vzdelávací program, nezávisle od štátu, a meniť ho iba z vlastného rozhodnutia. Znamená to, že učiteľ postupuje podľa vzdelávacieho plánu, ktorý schválila samospráva daného vzdelávacieho subjektu školy edutéky. Pri tvorbe kurikula sa môžu brať do úvahy všeobecné medzinárodné očakávania na úroveň vzdelania v danej vekovej skupine, ak s tým členovia samosprávy súhlasia. Ako sa v konzervatívnom prostredí overíme, či sa deti niečo naučili? Je to veľmi podobné ako v klasickej škole. Od ústnych skúšok, písomiek, testov až prezentácie naučených vedomostí. Na rozdiel od klasickej školy, v tomto prostredí je všetko jeho právomoci bez zásahov a príkazov ministerstva. To sa mi už zdá zrozumiteľné. Viem si predstaviť, že o to bude záujem. Ako prebieha prihlásenie na také vzdelávanie? Je to tiež na základe ponuky a dopytu? Áno, je to tiež na základe ponuky a dopytu. Rodičia si pozrú ponuky, z nich si vyberú takéto vzdelávacie prostredie konzervatívne, vyhľadajú poskytovateľa vzdelávania, oslovia ho, dohodnú sa a uzavrú zmluvu. Môže to byť aj opačne. Skupina pedagógov sa rozhodne vytvoriť takéto vzdelávacie prostredie a ponúknu ho na vzdelávacom trhu žiakom a študentom. Ako vyzerá autonomistické vzdelávacie prostredie? Základným znakom autonomistického vzdelávacieho prostredia je maximálna sloboda, kde študent a žiak spolu so zákonným zástupcom si tvoria vlastný vzdelávací program. Program si pokrie jednotlivými pedagógmi, ktorých si vyhľadá na vzdelávacom trhu digitálnej platforme a uzavrie s nimi zmluvu. Veľkosť edutéky závisí od dohody medzi klientom, žiak, študent a pedagógom ako poskytovateľom vzdelávacej služby. Najmenšiu edutéku tvorí jeden žiak a jeden pedagóg. Počas školského roka sa veľkosť edutéky môže meniť. Vzdelávanie tu môžeme prirovnať k situácii, kedy žiak, študent chodí na doučovanie z nejakého predmetu. Venuje sa mu jeden učiteľ, preberajú témy, ktorým nerozumie, alebo témy, v ktorých sa chce zdokonaliť. Rozšíriť si vedomosti a v oblasti podľa záujmu. Individuálny prístup jeden žiak, jeden pedagóg zabezpečí objem naučeného v podstatne kratšom čase, ako keby žiak chodil do klasickej triedy. Pedagóg môže mať v edutéke viac žiakov s rovnakými záujmami a venuje sa im podľa ich potrieb. Takéto vzdelávanie je veľmi flexibilné a variabilné. Nenájdeme v ňom klasické triedy. Učenie väčšinou prebieha na súkromí pedagóga, žiak v prírode alebo kdekoľvek vo verejnom priestranstve.
Na vytvorenie vlastného vzdelávacieho programu curriculum môže študent alebo žiak a jeho zákonný zástupca využívať služby kurikulálneho poradcu. Ak chce získať certifikát, byť otestovaný, môže využiť certifikačnú službu na trhu. Takéto vzdelávacie prostredie poskytuje vysokú úroveň autonómie, kde si žiak celý proces vzdelávania riadi sám s podporou zákonného zástupcu. Dobre, toto je koniec. Všetko na štvrtej časti, ale ďalej pokračujeme.